Líbáš ako Búh má pokračovanie. Do kín sa dostala komédia Líbáš ako Ďábel a je to trochu peklo. Režisérka Marie Poledňáková si spravila 6-týždňový pracovný výlet do Maroka a nakrútila snímku, v ktorej si zahrali okrem Magálky, Kajzera, Bartošku a Holubovej aj Petr Nárožný, Tereza Kostková a Jiří Langmajer, plus zo pár fešných Maročanov, ktorí pobavia čarovnou češtinou. Komédia ponúka život manželského štvoruholníka, ktorý spolu nejakým zázračným spôsobom vychádza, hoci príbeh 60-ničky, o ktorú ešte stále trochu bojuje jej ex-manžel a zároveň má žiaduceho milenca, už trochu zasahuje do žánra science fiction. Na vzťahu treba pracovať a tak po nekonajúcom sa výlete do Paríža berie v pokračovaní Líbaš ako Ďábel František Helenu do Maroka, kde im ale ukradnú batožinu, čiže jediné, čo im ostane, je holé nič. Do Afriky sa na oko vyberie hrať golf aj Helenin manžel, aby svojej ex priniesol nejaké veci a zároveň na ňu dohliadol. Plus objaví sa aj Františkova bývalá barunka Erdek žena pripravená od toho svojho bojovať. V každom prípade trailer je krátky a tak sa hádam zmestí už len povedať, že Líbaš ako Ďábel ponúkne podívanou najmä tým, ktorí sa rozhodnú stráviť nenáročnú 113-minútovú chvíľu v kine s prístupnosťou od 40 rokov.